Čože sme to opäť objavili na našej prechádzke krásnymi Fatranskými horami. Určite neuhadnete, čo je toto. Nechám vás chvíľku. Áno, je to terč. Je to zastreľovací terč pre poľovníkov. A keď ideme trošku nižšie od tohto terčíku, tak tu máme krmelec, kde je vnútri, teda okrem sena, čo je mimochodom povolené, ale o to tu nejde. Vnútri máme solnú pastu. Slúži na doplnenie minerálov u divej zveri. Je tiež možné použiť na prilákanie zverí na požadované miesto za účelom pozorovania, fotenia alebo lovu. Aromatické látky obsiahnuté v produkte pomáhajú lokalizovať solnú pastu. Takže okrem toho tu máme aj žito v súde. No a keď sa pozrieme pár metrov od tohto krmelca, máme pekne na strome zavesený súdok, ktorý je zabezpečený ostatným drôtom, aby tam náhodou medveď nemohol výjsť. A tu si to pekne stiahnu dole, naplnia a vysypajú a čakajú. A čo máme oproti? Pár metrov pred nami posed. A poľovník takto môže úplne v pohode s fľaškou vína alebo vodky sedieť a čakať na prilákanú zver, ktorá ani netuší, možno už aj tuší, pri dnešnom stave na Slovensku. A poľovník si ju naloží pekne do auta, zíde dole a má obed. Či je to už legálne alebo nie, posúďte sami. Každopádne môj názor je, že je to nesprávne.